Moravecku. A ona zvenka víza, Slováky, plače. Proste 7 dní týždňa. On nedeľu nemôže chodiť do ženou, ako dceru, teda do činu. Ale nie stále. Na tú plažu nedáme 3 platov toho naplno. Moja sestra oni všetky jazyky tak poučia, ale bola požiadavka na to. Do 5 mesiacov zvládnete. No ale ľudia, ktorí sú 24 hodín. Do Oravy išli. Tak by to malo byť. Po dvojke máš 5. Tak hovorím, že mám po dvojke 5. Po dvoch mám 5. Končí. Nepokáži. Výhoda do toho. Hladný som bol. Rada idem s vami do Oravy. Tam do Oravy, tam zamachnul. Jeho žena zase z toho spolužiaca len francúzsky. Ani neviem. Ferika krásne to zahandel. Pekne pustil, taký terč. Takú lokšu, no. A tak áno, polovníci, ale to na semeno, no. Ježiš, takýto jednoduchý debil. Taký jednoduchý, ale to nemám. Pane, nazdar. Ešte málo. Á, tak čo ti povím. Strieľaš. Nie, Topolčany. Pretek. No, už som reklamoval, že či si volať neodešol, lebo však si mi ani nevolal celý týždeň. Čo si bol, zanepráznený? Naposledy som bol, u Žiga som bol. Synovca, Gabika mala. Na nervy? Na 14-ročného u nás. Na nervy si. To ti... Aj? Nemáš sílu. To verím. To verím, kamaráde. To ti povím. Krista, jeho. To ti povím, Boha. Tak áno, niekedy je toho veľa už, to je pravda. Áno, áno. Ja, ani mi nehovor. Ja vím. Slabo, veľmi slabo. No však, víš, ľudia sú po dovolenkách, to vždy býva také podrbané, oné. No. Aj. Ten aby si vedel. Áno. Jasné. No, však jasné. Keď budeš mať čas, není problém. Áno. Aj? No, volávaj mňa. Že je tež na nervy, že? Však toto. To verím. Takže. Nejde mi boh ví jak, nejde, ale či som sa najedol, tak možno, že či to pôjde. No. Takže uvidíme, no. Tak. No, ale tá je ve zvolenie. No, tá ve zvolenie.
Takže tam idem, zajtra idem pre ňu, takže spravím si taký výletík do Zvolena. No. Tak. Jako? Jaká? Aj, do nás kde zavolá, do piči. Nemáme ani guľovnice, ani hovno. Však uvidíme, čo zorganizujeme. Určite. Však aspoň to. Tak čo zorganizujeme. Takže. Dobře, pane. Dobre, však sa ohlásime potom. Dobře, čau. Keď tam pôjdeš, tak tam nestávať. Daj! Povedz mu, že nech strieľa aj na druhý terč. Ivan aj na druhý. Dva leťa. Tam aj sklad. Jeden dole. Aj. Nový. Nie, 1-0. Nešiel? Ja som ho videl. Ja som ho videl za to. Išiel? Tak 1-0. Ale jak môžete presvedčiť rozhodcu? Toto nerozumím tomu. Keď rozhodca nevidel terč, má dať automaticky nový. Počkaj. Obidva trafili. Môžete byť. Ako? Môžete byť. A tak. Nechcete ťahu, nechcete. Daj, ja si dám. 0. Pred neho strieľaj. No vidím. Preto je 0. Daj. No vidíš, toto bolo pred neho. Aj to bol zadek terča ešte. O! O! Daj! Daj! Aj! Pekne to ho postav. Aj! Už pomaly do toho dochádza asi. Marek, krok doprava sa dajú. Do streleckej rady sa teraz titulka chodí. Ale
alebo do zdravia.